prípravu čokobombónov budeme potrebovať 300 g mliečnej čokolády, 165 ml smotany na šľahanie, 1 čajovú lyžičku škorice a 4 polievkové lyžice kakaa. Čokoládu zmiešame so smotanou, pridáme škoricu a dáme do parného kúpeľa. Zatiaľ túto zmes nemiešame, iba prikryjeme a necháme, nech sa roztopí. Teraz zmes premiešame. Môžeme si to vybrať. Čokoládu necháme vychladnúť a potom ju dáme do mrazničky na približne hodinu až 2. Po 2 hodinách si vyberieme čokoládu z mrazničky a ideme tvarovať guľky, ktoré budeme obaľovať v kakao. Takto obalené guličky dáme cez noc do chladničky zachladiť a potom môžeme podávať.